vaša honorabilita, vážený pán docent inžinier Ľubomír Slieška, kandidát vied, prorektor Ekonomickej univerzity v Bratislave, vážené dámy a páni, vážení prítomní. Otváram slávnostné zhromaždenie pri príležitosti odovzdávania diplomov absolventom Ekonomickej univerzity v Bratislave. Dovolujem si oznámiť, že v akademickom roku 2012-2013 ukončilo vysokoškolské štúdium na Fakulte podnikového manažmentu Ekonomickej univerzity v Bratislave 414 absolventov denného a externého štúdia. Z toho na študijnom odbore Ekonomika a manažment podniku 343 a na študijnom odbore Finančný manažment podniku 71 absolventov, ktorí budú dnes slávnostne promovaní. Súčasne potvrdzujem, že všetci dnes promovaní absolventi úspešne ukončili štúdium štátnou skúškou a podľa platných predpisov splnili všetky podmienky na prevzatie diplomov s titulom inžinier, inžinierka. Preto vás, vážený pán prorektor, prosím, aby ste na dnešný slávnostný promočný akt dali váš súhlas. Vaša spektabilita, vážený pán profesor inžinier Ľuboslav Sabo, kandidát vied, dekan Fakulty podnikového manažmentu Ekonomickej univerzity v Bratislave. Vypočuli sme si vaše oznámenie o ukončení štúdia študentov Fakulty podnikového manažmentu a ako aj vaše potvrdenie, že všetci dnes promovaní absolventi úspešne ukončili štúdium a podľa platných predpisov splnili všetky podmienky na priznanie akademického titulu inžinier, inžinierka a na prevzatie diplomov našej alma mater. Promócie absolventov patria medzi najvýznamnejšie akademické slávnosti univerzity. Sú charakterizované atmosférou tradícií a akademických zvyklostí, sú slávnosťou pre učiteľov univerzity a tiež ich študentov, pretože sú završením ich dlhoročnej spoločnej práce. Dnešným slávnostným promočným aktom sa úspešne naplnilo cieľavedomé úsilie študentov, ktorí od vstupu na univerzitu prejavili veľa vytrvalosti, aby na konci štúdia úspešne vykonali štátne skúšky a obhájili diplomové práce. Túto skutočnosť môžu najlepšie pochopiť okrem absolventov a učiteľov a ich najbližší, ktorí s nimi prežívali ich úspechy a pomáhali im prekonať prekážky a neúspechy. A preto je pre nich dnešná akademická slávnosť asi tou najkrajšou odmenou. Podľa zákona o vysokých školách a na základe akademických tradícií a oznámenia, ktoré predniesol dekan fakulty, som oprávnený vysloviť súhlas na vydanie diplomov absolventom Fakulty podnikového manažmentu. Som presvedčený, že diplom našej ekonomickej univerzity sa dostáva do správnych rúk a že si ho všetci zaslúžia. Prosím pána promotora, profesora inžiniera Petra Markoviča, filozofie doktor, aby začal vlastný promočný akt. Ďakujem pánovi prorektorovi za súhlas vykonať promočný akt a som rád, že môžem v mene Slovenskej republiky a Ekonomickej univerzity v Bratislave
odovzdať diplomy absolventom, ktorí úspešne ukončili univerzitné štúdium. Prosím zástupcu absolventov pani inžinierku Dianu Alapijovú, aby zložila sľub do rúk pána prorektora, docenta inžiniera Ľubomíra Striešku, kandidáta ekonomických vied. Prosím prítomných, aby vstali.